vzhľadom na to, čo sa teraz okolo teba deje, by asi bolo lepšie, keby si si vzala voľno. Bude to tak jednoduchšie. Pre koho? Kde je Karol? Odišiel len tak? Karol sa zmenil, odkedy umrel Andrej Rosický. Bojím sa, že sa deje niečo zlé. Nemyslíš si, že by som si všimla, keby bola moja partnerka zapletená do vraždy? Ja nie som jediný človek, ktorý si želal Andrejovu smrť. Pozri si tú nahrávku. Veľmi dobre vedela, čo sa deje. Hra skončila, Laura. Ukradla si mi môj život. Teraz ja ukradnem ten tvoj. Klamstvo. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.